Elektrický potenciál sa označuje malým písmenom Φ, jednotka je V. Napätie je definované ako potenciálový rozdiel. Preto je potrebné, ak sa niekto vedieť, čo je to napätie, mal by vedieť, čo je to elektrický potenciál, lebo Napätie je pomocou potenciálového rozdielu definované. Potenciál sa označuje malým písmenom Fi, do tej zátvorky zvyknem dávať jednotku. Jednotkou potenciálu je Volt. Napätie sa označuje veľkým písmenom U a jednotka je Volt. Je to logické, lebo ak rozdiel potenciálového rozdielu je vo voltoch, tak potom výsledok toho rozdielu musí byť tiež vo voltoch. Potenciálový rozdiel v absolútnych hodnotách, aby nám vyšlo vždy kladné číslo. No a mňa bude zaujímať, čo je toto fi. Ako predstavu si zoberiem pásový statický generátor. Pásový statický generátor sa pomocou trenia nabíja kladne, tá veľká gula, čiže nakreslím nedostatok elektrónov na veľkú gulu pásového statického generátora. Tesne vedľa zavesím na tenučkom vlákne, kovovú guľôčku, môžete si predstaviť pingpongovú loptičku obalenú v linikovej fólii. A ak je táto gulička nabitá záporne, to znamená prebytkom elektrónov, bude na ňu pôsobiť elektrická sila. Silu znázorňujeme pomocou tejto orientovanej úsečky so šípkou takto. A to, že sa jedná o vektorovú fyzikálnu veličinu, je taká malá šípočka aj nad písmenom FE, nad označením sily. Volička sa bude v elektrickom poli. Pásový statický generátor totiž vo svojom okolí vytvára elektrické pole a o existencii elektrického pola sa dozvedáme na základe silových účinkov. Čiže v elektrickom poli, ktoré vytvoril tento pásový statický generátor, sa nachádza táto gluočka. Táto gluočka má vlastné elektrické pole a dochádza k vzájomnému pôsobeniu medzi kladne a záporne nabitými telesami. A už zo základnej školy vieme, že nás tam učia, že plus a mínus sa vzájomne priťahuje. Práca. Samozrejme, že sa koná práca, ale tento vzťah nie je celkom možné dobre použiť z toho dôvodu, lebo tento vzťah je len za predpokladu, že je sila konštantá. Ale v tomto poli, ktoré je rozbiehavé a veľkosť elektrickej sile je premenlivá, tento vzťah môžeme použiť len orientačne. Koná sa práca a táto guľôčka, ktorá je záporne elektricky nabitá, je priťahovaná na pásový statický generátor a získava pohybovú kinetickú energiu EK. Kinetická energia sa počíta ako jedna polovica hmotnosť tej guľôčky a rýchlosť tej guľôčky v momente dopadu, lebo postupne zrýchluje, až má maximálnu kinetickú energiu v momente dopadu. No a to dôležité, prečo som to písal, lebo sa konala práca v elektrickom poli. Elektrické pole konalo prácu a vôlvočka, ktorá bola záporne nabitá, sa uviedla z pokoja do pohybu a tesne pred dopadom má pohybovú kinetickú energiu, ale to znamená, že tu, v tomto mieste, pred tým pohybom, mala energiu polohy. to pole je také zaujímavé, je rozbiehavé a ešte aj zakrivené. Čiže priebeh elektrického pola je nasledovný. S narastajúcou vzdialenosťou od tej gulúočky slabne. Takémuto polu rozbiehavému zvykneme hovoriť, že sa jedná o pole radiálne, čiže rozbiehavé. Aby to bolo matematicky jednoduché a jednoduchšie opísané a presnejšie, budeme pracovať v, v poli matematicky lepšie opísateľnom a takéto pole je pole homogénne, čiže majúce rovnaké vlastnosti vo všetkých bodoch. To pole homogénne bude medzi dvomi rovnobežnými platňami. Jedna z tých platní bude nabitá kladne a druhá záporne. Budeme sa rozprávať o homogénnom elektrickom poli, ktoré sa nachádza len tu medzi týmito dvomi platňami, lebo mimo tých platní je samozrejme to pole nehomogénne. Ale my budeme ten experiment prevázať medzi tými platňami, kde to pole budeme považovať, že je homogénne. Zápornú platňu vodivo spojíme so zemou, čo mu hovoríme uzemnenie alebo ináč vodivé spojenie so zemou. Priebeh toho elektrického pola zakreslíme pomocou siločiar elektrického pola tieto siločiary znázorňujú priebeh elektrického pola a v našom prípade musia byť rovnobežné a rovnako vzdialené od seba, vtedy takéto pole je homogénne. Kladne nabitá platňa anóda, záporne nabitá platňa je katóda. Zemský potenciál je dohodou stanovený že sa rovná 0 V. Keďže väčšina telies a aj my sa vodivo dotýkame alebo sme spojení so Zemou, bude teda náš potenciál rovný 0. To má veľkú výhodu, neskôr bude vysvetlené. V homogénnom elektrickom poli sa nachádza malá guľovočka. Celé samozrejme je to vo váku, neuvažujeme o tiažovom zeme, nebude nám to padať, bude to taká modelová situácia. Táto guľôčka bude nabitá kladne, to znamená, že z jej povrchu sme nejakým zázrakom odčerpali elektróny, výsledkom čoho prevláda náboj jadra. A vtedy sa mi táto guľôčka, ktorá je nabitá kladne, bude odpudzovať od Platni, ktorá je tiež nabitá kladne, lebo dva telesá, ktoré sú rovnako elektricky nabité, sa vzájomne odpudzujú. Toto bude predstavovať Q, je náboj tejto guľôčky, N je počet elektrónov, ktoré sme z tej guľôčky odobrali a náboj sa počíta počtom tých elektrónov a elementárneho elektrického náboja. E minus. Takto je vypočítateľný náboj tejto guľovočky. Sila elektrická v našom prípade bude konštantná. Jej veľkosť sa meni nebude. Guľovočka v tomto elektrickom polikladne nabitá pri anóde má teda schopnosť uvie sa spokoja do pohybu prácu vykoná elektrické pole, čiže v tomto momente tu má energiu polohy. Energia polohy sa bude označovať ako každá energia E a s tým, že sa jedná o polohovú energiu v elektrickom poli, tak EP. Energia je v džauloch, čiže podľa môjho mojej dohody do hranatých zátvoriek dávam jednotky fyzikálnych veličín. Tak a môžeme pristúpiť k tomu, čo je to ten potenciál. Potenciál charakterizuje miesto elektrického pola a to v našom prípade toto miesto, ktoré sa dá vypočítať nasledovne. Zoberem energiu tej polohy a vydelím ju nábojom tohto môjho kladne nabitého telesa. Tým výpočtom vlastne získam množstvo džaulov, ktoré pripadajú na teleso, ktoré by malo náboj o veľkosti jedného kulomba. Čiže v tomto mieste ja potom viem povedať z energetického hľadiska, akú vlastnosť z hľadiska energie má toto miesto, bola, čiže ešte raz, ak by som sem vložil teleso s nábojom jeden kulomb, tak by práve malo číselne hodnotu toho potenciálu. Čiže potenciál mi udáva koľko džavlov by malo teleso, elektricky nabité v homogénnom elektrickom poli s nábojom 1 kulomb. Tu energiu by nemalo to teleso, ale to pole, ktoré koná prácu na to, aby sa tá guľôčka uviedla z pokoja do pohybu. Tu v tomto mieste a tu v tomto mieste by malo to pole už menšiu hodnotu potenciálu, najväčšiu hodnotu potenciálu má v tomto mieste, kde teraz ukazuje. Čiže koľmo na indukčné čiary sú postavené potenciálové hladiny, lebo gulovočka, ktorá sa nachádza získa väčšiu kinetickú energiu ako guľôčka, ktorá by sa nachádzala len v strede, alebo tesne pri katóde. Čiže elektrické pole je možné vertikálne rozvrstviť pomocou hladín potenciálových, a ak sú tie hladiny rovnobežné, tak im hovoríme tiež ekvipotenciálne hladiny. K je ten spomínaný náboj tej gulúvočky a energia EP je energia, ktorú má tá gulúvočka polohovú v mieste v elektrickom poli. No a napätie potom rátame rozdielom. Keďže ženský potenciál je dohodou stanovený o veľkosti 0, bude mať... Napätie rovnakú veľkosť ako potenciál tu v tomto mieste.